Martin, máme za sebou turnaj This Is My Sen. Ako ty vnímaš toto zápolenie? Ako si ty videl ten turnaj, tých pár momentov, čo si tu strávil? Tak v prvom rade musím povedať, že som bol prekvapený z toho, ako toto je zorganizované. Ako samozrejme, že vedel som o tomto turnaji, ale prvýkrát som tu mohol byť aj naživo a veľmi milo ma to prekvapilo. A čo som mal možnosť vidieť tých pár zápasov, tak malo to svoju úroveň a bavil som sa aj s tými niektorými chlapcami, či už tu s miestnymi z Trenčína, z Trnavy alebo aj z Liverpoolu, a všetci boli z toho turnaja nadšení. Čiže som rád, že niečo takéto tu prebieha a verím, že táto tradícia sa udrží čo najdlhšie. Keď sa ty vrátiš do tých rokov U11, ako na to spomínaš, vtedy asi pravdepodobne sa takéto konfrontácie nekonali, alebo boli veľmi, veľmi výnimočné? Tak samozrejme, že tie podmienky vtedy boli úplne iné a väčšinou, čo sme hrávali, tak sme hrávali niekde na lúkach alebo na nejakých priestranstvách. A dnes tie deti majú takúto šancu sa porovnávať nielen s tými rovesníkmi zo Slovenska, ale dá sa povedať celej Európy a v takomto krásnom prostredí. Čiže je to pre ne obrovské plus a verím, že z tých chlapcov, čo tu majú možnosť vidieť, tak v budúcnosti uvidíme nejakých aj na ligových trávnikoch. Na záver ešte jedna podpasová otázka. Mal si tu svojho favorita, lebo asi ich tu bolo viac? Tak áno, bol viac mústiev, ktorí sú mi sympatické, ale hovorím, bohužiaľ ani jedno z nich nezvíťazilo, čiže to ma trošku mrzí, ale samozrejme, že hlavné je to, že tie deti mali nejakú zábavu a fakt ten víkend strávili na krásnom podujatí.